dneska máme nepriaznivé poveternostné podmienky, takže dúfam, že z tohto videa bude niečo použiteľné a že sa to nestráti len niekde v údolí harddisku môjho. Máme posledný týždeň pred zápasom, respektíve týždeň do zápasu. A akurát som na východe doma v Košiciach, prišiel som na Veľkú noc a momentálne si takto v prírode čistím hlavu. Vybral som mamku na prechádzku a toto tu, čo môžete vidieť, je Košické more. Tu chodia všetci košickí milovníci vody. Tu je to plné cez leto. No a v poslednej dobe, keďže aj to otužovanie teraz je v móde, tak aj v zime je to tu plné. Dobre, že nie ešte viac ako v lete. Takže takáto prechádzočka padne vhod pred zápasom. Kvôli tomu som si radšej zobral tú hrubú bundu, lebo telo je oslabené z toho chudnutia. Bojím sa, že by som nachladol alebo ochorel, takže chýbajú mi ešte 3 kilečka do splnenia váhového limitu, čo ja si myslím, že v pohode, nie je to také hrozné. A momentálne som v takej fáze asi, že pijem veľa vody, pijem vodu, idem na vecko, pijem vodu, znova idem na vecko. Takže dneska mám 8 litrov, aj zajtra mám 8 litrov, no a potom čím bude bližšie vlastne k zápasu, každý deň to budem okresávať, až sa dostanem vlastne na nulu a budem potom už len potiť nejaké posledné kilečka. No ale celkovo akože ten posledný týždeň už bude viac menej taký ľahučký, už žiadne sparingy, asi už len jeden tréning denne, viac menej sa len vypotiť a získať takú tú chuť na to, nejaké tieňovačky, pohyb, možno nejaká stratégia, akože také usmernenie tej stratégie. No a taký oddych. Som doma v Košiciach na sviatky a veľmi si to užívam, akože trošku zmena prostredia, lebo keďže som bol celý čas v Bystrici počas tej prípravy, keďže je zákaz cestovania medzi okresmi, tak je to také zložité chodiť pomedzi, tak som mesiac a pol som bol v podstate v Bystrici a nemohol som prísť domov, takže teraz na sviatky som prišiel trošku pozrieť domov a oddychnúť si a možno načerpať aj nejakú energiu a nejaké iné myšlienky. Takže som veľmi rád za to, že som mohol takto prísť domov a toto tu je v podstate také ikonické pre Košice, Bukovec, Košické more. Normálne tu chodím, teraz s tým otužovaním tak pravidelne, keď som tu v Košiciach, tak stále sem sa chodím otužovať, že je tu celkom pomerne čistá voda. A je tu pekne hlavne a máme to vlastne blízko, takže to je v podstate za pár minút som tu autom, takže super. No a takáto prechádzočka si myslím, že padne stále vhod. Človek si vypočuje pekné vtáčie spevy, ako načerpá možno nejakú energiu zo stromov. Nejaké fight money, tak si aj tu zakúpim nejakú chatu. No a že vraj aj nejaké delfíny sa tu cez korunu vrátili. No a teraz okrem toho, že takto sa prechádzam, tak snažím sa čítať veľa, nastaviť si nejakú tú myseľ a meditovať veľa, ale tak to robím aj akože mimo toho, že je zápasový týždeň, ale teraz tak viac, tak sa snažím sa naladiť na ten prítomný okamih, aby to potom aj v zápase bolo. No a okrem čítania, tak čo, zahrám si PlayStation, nejaké hry na také uvoľnenie tej mysle, aby som nemusel stále nad tým bojom rozmýšľať. No a
či mám chuť na tie veľkonočné jedla, tak ako keď som bol mladší bojovník, tak som aj viac riešil, že som si tak vyčítal, že nemôžem toto jesť, toto, ale teraz to už beriem tak, že je všetko tak, ako má byť a proste prídem domov a ani nemám chuť na tie veľkonočné jedla, koláče a neviem čo, lebo viem, čo moje telo teraz potrebuje a čo z tých koláčov ako je, sú schudné, sú fajn, ale nejakú energiu a nutričné hodnoty, z ktorých potom vznikajú bomby v nohách a tak, tak to nemajú, takže viem, čo potrebujem jesť a že cez tie koláče tam nevedie cesta. No a hlavne si môžem povedať, že po zápase si dám potom koláčik nejaký alebo niečo sladké, na čo budem mať chuť. Takže skôr tak, že počúvam telo a nie hlavu. Takže si myslím, že toto je taký najmenší problém teraz pre mňa, že nejakú stravu riešiť, alebo ako vidím, že niekto je niečo sladké a tak. A všeobecne ja som ako vegán, alebo vegetarián, alebo ako to mám teraz nazvať, tak ešte vlastne nedávno som si mohol ako dovoliť aj niečo sladké a tak, aj nejaké zdravšie sladkosti, keď sú, tak to v pohode môžem, s tým nie je problém. Takže to ešte keď som jedol mäso, to som mal také tie bezsacharidové diety a to bolo hrozné, tam som si nemal ani rýžu dovoliť, nie to ešte, že niečo sladké. Takže teraz som s týmto spokojný, ako takto je a viac menej tú váhu mám veľmi dobrú teraz a v podstate ani nechcem už ísť nižšie, že už fakt, že dám to na tých 66, 65,5, takže tie 2 kilečka ešte odvodním, takže to už si myslím, že to bude pohodička, to by vodíme. Veď to aj vypľujem, ty kokos, 2 kilečka teraz. Ty sa ma pýtaj, mami, čo by ťa zaujímalo ako diváka? Mňa ako diváka už nič neprekvapí, keďže toto celé absolvujem na 90% s tebou, takže mňa to nejak už neprekvapuje, to chudnutie a jedenie a varenie a váženie a odvodňovanie, takže... Ja keď som bol mladší, tak som to viac tak prežíval, aj celé to chudnutie a aj tie, v podstate, tie tréningy, som tomu dával možno viac váhu, ako to tomu bolo, v podstate tak ako sa nastavíš, tak to bude. No a tak viac menej ako sa aj venujem tým duchovnejším veciam a tej mysli a tomu nastaveniu, tak snažím sa nebyť na každého v mojom okolí nervózny alebo zlý a že ja mám teraz prípravu, tak sa na svet točí okolo mňa. Tak ja sa snažím byť v takom lepšom rozpoložení, že nechcem teraz na každého byť zlý, takže hlavne si musím uvedomiť, že ja robím niečo, čo ma robí šťastným, takže nemal by som byť z toho v podstate nasratý. No a častokrát je to telo akože unavené, no ale ako vravím, tak je to o tom nastavení tej mysle a myslím si, že ako sa posúvam nejak technicky ako bojovník, že neviem, mám lepšie kopy, lepšie údery a tých technických veciach v tom boji samotnom, tak si myslím, že sa nejako, mal by som sa posúvať ako človek, že tie stresové situácie aj v tom bežnom živote tak nejak lepšie zvládať. Čiže ja si myslím, že aj ľudia v mojom okolí by to už teoreticky mohli aj poznamenať, že som sa zlepšil aj v týchto aspektoch. Poď sa natoč. Toto stojí ešte... Stalin tu ešte chodil sa potápať. No a chcel by som ešte poďakovať všetkým za podporu, či už formou správy alebo osobne, ktorí ma podporujú a držia mi palce. Určite si zakúp pay-per-view na livesignal.tv/živie. Stojí to za to, či už chceš vidieť Mexičana, dokonca so sombrerom v akcii, alebo iné kvalitné, dobré fajty.
v postoji hlavne, čiže akcia non-stop, pekné techniky, lakte, kolena, údery, kopy. Určite si zakúp livestream a podporíš aj dobrú vec, keďže v tejto dobe nie je ľahké usporiadať takúto akciu, takže podporíš dobrú vec a podporíš aj fighterov, určite, ktorí makajú a snažia sa. Pod toto video daj like, komentár, subscribe, ak nemáš, aj vyzdieľaj to. A určite ocením každú odozvu v komentároch, lebo ak nebudete písať, tak nebudem vedieť, že čo mám zmeniť, čo je dobre, čo je zle, takže budem rád za každú kritiku, či už pozitívnu alebo negatívnu. Samozrejme, ak to napíšeš ako čurák, tak aj ja ti odpíšem ako čurák, ale ak to napíšeš nejako pekne, že toto a toto je super a toto by si mal zmeniť, tak ja to vezmem a poučím sa z toho. El Mariacho! Pome, to musí mať dlho. Hop, to je ono, tam tie. Ojo. Kranične kroky sa hľadia v sobotu. Jumni si, páno. Je tu salsu? Si musíš nalať. Sa budú jediť.